Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo úplne vytvorené pomocou umelej inteligencie. V rýchlo sa meniacom svete pohostinstva je kľúčom k úspechu vynikajúca služba a AI chatboti od Crowdy sú tu, aby posunuli vaše hotelové služby na vyššiu úroveň. Chatboti od Crowdy sú ideálnym riešením pre hotely vďaka ich schopnosti automatizovať kľúčové procesy, zlepšiť kvalitu služieb a zvýšiť príjmy. Prispôsobený chatbot od Crowdy sa prispôsobuje zvláštnostiam hotelového biznisu, poskytujúc pohodlné a personalizované služby pre hostí. Chatbot Crowdy poskytuje 24/7 komunikáciu so zákazníkmi, umožňujúc im rezervovať izby, objasniť informácie o dostupnosti a poskytovaných službách bez potreby telefonovania. Tým sa proces rezervácie stáva rýchlym a pohodlným, čím sa znižuje pravdepodobnosť straty zákazníkov kvôli dlhému čakaniu na odpoveď. S riešeniami poháňanými AI od Crowdy môžu hotely znížiť náklady, zlepšiť spokojnosť hostí a zvýšiť počet rezervácií. Pripravení zlepšiť zážitok vašich hostí? Kontaktujte nás.